Dobrý deň, takže v dnešnom dieli si ukážeme, ako použiť tento prepojovací diel na spájanie LED pasu strihaného s hociakým iným vodičom, alebo s čokoládkou, alebo s RGB ovládačom, s čímkoľvek iným. Takže postup je veľmi jednoduchý opäť. Musíme sa pozrieť na polaritu 12 V plus vrchný kábel, potom na minú RGBčka. Tak isto ako mostík, ktorý sme si ukazovali v predchádzajúcom dieli, aj tento diel má prepojovací má poistku, ktorá po otvorení v podstate dovoluje tomu, aby sme tam mohli nasunúť tento pás, takže vyzerá to asi takto, pekne pomaličky, nenásilne tam treba vložiť. Opäť treba myslieť na to, že páska musí byť odlepená. Ak náhle to zasunieme, jemnými kývajúcimi pohybmi zaistíme poistku, aby nám pás nevypadol, aby bol pevný. Po podstate nasadení tejto prípojky je dobré zaizolovať tieto kontakty alebo zaliať silikónom alebo hociakým iným lepidlom, aby náhodou nedošlo k skratu. Na čo je veľmi dôležité mysleť, nie vždy pás napájame v tomto poradí. Teraz nám to pekne vyšlo, plus potom je zelená, červená a modrá. Niekedy sa stane, že potrebujeme mať pás napojený z opačnej strany. Otočíme si pásik. To je z tejto strany. Samozrejme je to možné napojiť aj z opačnej strany. Potom však treba myslieť na to, že farba káblika nám už nebude naďalej korešpondovať s jednotlivými označeniami na LED páse. My musíme vedieť, že v čiernom máme plus, takže nemôžeme do čierneho kábla dať 12 V pozitívnych plusových. Musíme z RGB ovládača alebo z tej čokoládky alebo z tej rozvodovej skrinky dať plusko do modrého káblika, takže stále sa musíme prispôsobiť označeniu, ktoré je na LED páse. Takže v tomto prípade modrý by bol plus, tu máme G, to je green, červený káblik by sa stal zeleným, tu máme red, zelený káblik by sa stal červeným a B, blue, by sa stal negatívnym modrým káblikom. Takže na to treba mysleť, ak pás otočíme, treba myslieť aj na prívodové farby. To je všetko. Ďakujem za pozornosť a tešíme sa na nákup na našich stránkach www.uspornažiarovka.sk.